Viete, častokrát na tejto zemi prechádzame určité problémy, určité boje v našom živote, stávajú sa pred nami sa stávajú hory. A viete o tom, že Božie slovo hovorí, Ježiš to povedal, keby ste mali vieru ako horčičné semienko. Viete, aké je semienko horčičné? Jedno najmenšie semienko zo všetkých semienok, ktoré existuje. Nemôžeš ho ani vidieť. A Biblia hovorí, Ježiš hovorí, že keby ste mali takúto vieru, takúto malú vieru, že hory by ste mohli prenášať. Halleluja. To znamená, že by si tvoj problém mohol preniesť, mohol by si zakričať na tú horu, na ten problém a to by muselo od teba utiec. Amen? Budeme to spievať tieto piesni teraz. Dúfam, že sa to podarí. Boží pomoci už. Amen. Kto je tancovať latino, môžete tancovať latino zadarmo. Nemusí platiť nič. Keby si mal takto malú vieru, vrchy by si prenášal. Keby si mal takto malú vieru, vrchy by si prenášal. Povedal by si tomuto vrchu, presun sa. Povedal by si tomuto vrchu, presun sa. A vrch by sa presunul. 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 Keby si mal takúto malú vieru, vrchy by si prenášal. Keby si mal takúto malú vieru, vrchy by si prenášal. Povedal by si tomuto vrchu, presun sa. Povedal by si tomuto vrchu, presun sa. A vrch by sa presunul. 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 Keby si mal takúto malú vieru, vrchy by si prenášal. Keby si mal takúto malú vieru,